našom prípade... On musí. Čo sa týka pretekania, tak odhľadom na čo máš, že niekedy... Samozrejme treba si vybrať nejakú trať, ktorá... Ak viem, že v nejakom výjazde chodím 100 km, tak viem, že na maratóne ho určite tiež prejdem. Ale samozrejme pomáha aj taký ten trochu dosť zdravé nahecovanie sa pri tom preteku. Človek zo seba vydá ďaleko viacej, ako by vôbec tušil, že dokáže. Skúšať, čo človek dokáže a postupne aj ten samotný človek bude čumeť, že to vôbec dal a bude ešte sám o sebou spokojný. Tam není otázka, hej, že či dám kratšiu alebo dlhšiu trať. Tam proste idem, takže ono je to trošku iné. Človek vždy chce ísť na limit, alebo chce ísť akože čo najviac spraviť, či už pre ten tým, alebo pre ten výsledok. A vtedy tiež niekedy si myslí, že to nedá, ale v konečnom dôsledku, hej, keď klapne napríklad forma, že sa dobre cíti, tak dá sa to. No. Teraz doľava. Doľava. Poďte to s nami roztočiť na 3. ročník Škoda Bike Open Tour. Je jedno, či ste profík, hobík, alebo sa chcete zabaviť s rodinou a povzbudiť svojich favoritov. Škoda. Simply clever.